Dobrý deň. Počkáme ešte chvíľku na tých, ktorí nám aj písali, že sa stihnú pripojiť a ešte sa nestihli, takže dajte nám ešte chvíľku, kým to celé naštartujeme. Zatiaľ nám aspoň potvrďte, že nás počujete. Kľudne nám dajte do chatu iba info o tom, že vám funguje zvuk, že aj nás vidíte. Áno, dobre, super. Fungujeme. Skvelé. Pozdravujeme, Peter, ďakujeme za info. Áno, je to v poriadku, počujete, vidíte. Skvelé, perfektné, geniálne. Tak ja neviem, Samo, dáme tomu ešte minútku pre opozdilcov. Aha, tak poďme začať. Už nech sa zbytočne nezdržujeme. Nech si zvykajú všetci, že majú chodiť na čas. Presne tak, poďme na to. Tak prajem aj ja dobré ráno a dúfam, že máte tak dobrý štart do dňa ako ja, teda na piatok. A zoberiem si slovo a môžeme začať aj prezentáciu. Takže dúfam, že vidie teda aj moja prezentácia a chceme vám dneska porozprávať o mestskom lifehacku, ktorý riešime pre mestá a zamerať sa na jeden príbeh, ktorý sa stal pred mesiacom, 2. Išlo o 2,7 milióna, ktoré zmizli z mesta Petržalky, alebo teda z mestskej časti Bratislavy Petržalka. No, ale ešte predtým, ako prejdeme k samotnému príbehu, tak by som chcel vám ukázať našu filozofiu, ako pracujeme pre mestá, ale túto filozofiu pretavujeme samozrejme aj do firiem. Ide o jedno miesto, ktoré sa snažíme vytvoriť pre mesto. Nazývame to taký centrálny hub mesta a je to vlastne základná databáza, kde sú všetky dáta ukladané o meste, teda môžu to byť nejaké podnety od občanov, môžu to byť dáta o parkovaní, doprave, daniach zaplatených, alebo aj nejaká mapa mesta a taktiež aj podujatia, ktoré sú v meste robené. No a všetky tieto dáta sú na jednom centrálnom mieste, na jednom zdroji pravdy, odkiaľ to vedia čerpať zamestnanci na svoju každodennú prácu, ale v prípade, že potrebujete napríklad tieto dáta uložiť alebo poslať nejakému sprostredkovateľovi, či už je to ja neviem, vymyslím si nejaká správcovská firma, ktorá spravuje dopravu alebo potrebuje nejaký report dopravy, alebo ja neviem, vymyslím si cp.sk potrebuje zhodnotiť, koľko autobusov kedy odchádza ako na čas, tak tieto dáta viete sprístupniť cez API jednoducho práve týmto firmám, ktoré si to od vás vyžiadajú. No ak by sme to mali zjednodušiť, tak primárne to má umožňovať to, že predstavte si, že ak dnes na meste máte veľké množstvo aplikácií, do ktorých sa pripájate cez rôzne rozhrania, pamätáte si veľké množstvo hesiel, alebo si nepamätáte veľké množstvo hesiel, tak si predstavte, že všetky tieto dáta, tieto aplikácie máte ako jednu aplikáciu, ktorá sa vám objaví ráno pri prihlásení do počítača ako tá jedna a centrálna. A z tej jednej viete vyrobiť všetky vaše úkony, ktoré pre vašu prácu potrebujete. Zároveň, čo je ešte veľmi dôležité na centrálnom hube, že je personalizovaný. To znamená, každá pozícia na meste, keď si centrálny hub otvorí, tak vidí iné dáta relevantné k jej pozícii. Ekonomka, keď si otvorí centrálny hub, vidí len procesy a veci, ktoré potrebuje pre svoju prácu. Manažér investičných akcií vidí investičné akcie, vidí najnovšie úlohy, ktoré tam musí vykonať a termíny a milníky, ktoré ho čakajú. Čím sa podporuje užívateľská skúsenosť a taká celková spokojnosť s jedným riešením pre všetkých užívateľov. A čo je veľmi dôležité, tu tí užívateľia spolupracujú a rýchlejšie dodávajú a rýchlejšie odovzdávajú, stíhajú termíny. No a takáto moderná kolaborácia vie prebiehať práve na takejto stránke, ktorá je práve tým centrálnym hubom, alebo teda domovskou stránkou. Ako už Matúš spomínal, predstavme si to tak, že ráno sa prihlásim do svojho prehliadača, idem
na túto stránku a viem tam práve pracovať už s personalizovanými aplikáciami, ku ktorým mám prístup. Takže napríklad tu sme vylistovali všetky naše aplikácie, ktoré máme pripravené pre mestá a samosprávy. Prvou aplikáciou je rezervácia správa aut, ide o správu garáže mesta, takže vie si tam nejaký správca aut naklikať svoje autá, ktoré sú prístupné pre jednotlivé oddelenia alebo útvary. No a potom zamestnanci, ktorí majú na to právo si požičať takéto auta, si vedia auto rezervovať od konkrétneho dátumu po konkrétny dátum, povedať si, že či ide o nejakú pracovnú cestu, alebo že či ide o nejakú, ja neviem, vymyslím si, cestu do zahraničia, či je potrebná aj diaľničná známka, aké parametre preferujú toho auta a podobne. Ďalšou aplikáciou sú požiadavky občanov. Funguje to veľmi podobne ako odkaz pre starostu. No a teda viete tam zaznamenávať všetky požiadavky, ktoré chodia napríklad z Facebooku, z Instagramu, z WhatsAppu, z telefónnych čísel, z e-mailov. Naozaj, že z akých zdrojov potrebujete, odtiaľ viete všade natiahnuť tie požiadavky od občanov. Následne sú tam výberové konania, kde spravujeme kompletne celé výberové konania od jeho založenia cez schvaľovanie výberových konaní, no a až po uverejnenie výberového konania na profesii a zber CVčok priamo do systému od konkrétnych uchádzačov a taktiež aj nastavovanie parametrov, ktoré sú vyhodnocované pre uchádzača na pohovore a zároveň aj kontrolnú komisiu, ktorá je momentálne je na pohovore. No a následne potom ešte spravujeme taktiež a automatizujeme aj celú komunikáciu na uchádzača, ktorý vyhral, ale keďže sa zabúda často aj na uchádzačov, ktorí neboli úspešní na výberovom konaní, tak automatizujeme aj túto komunikáciu a teda odosielame automatizované e-maily na konkrétnych ľudí, na ktorých si vyberú potom tí zamestnanci, že chcú odoslať teda, že boli neúspešní. No a ďalšia aplikácia je adresár kontaktov, kde si viete správovať všetky kontakty, ktoré sú automaticky synchronizované s vašimi HR systémami a taktiež aj s vašim Entra účtom alebo teda Active Directory používateľmi, ktorých máte zaznamenaných a skupinami. Ale fúj, Active Directory je slovo, ktoré už Microsoft nepoužíva. Ale tak Entra to počúva. Áno, hovoríme to preto, lebo to počúvame každú chvíľku. Administratóri z miest a samospráv používajú Active Directory. Už to neexistuje, už nie je, už je iba Entra. Poďme ďalej. No a potom máme taktiež aj jednu z posledných aplikácií, ktorej sme sa venovali u nás v Opium. No a to je parkovanie v meste a sledovanie parkovacej politiky, správa parkovacích miest a sledovanie a reportovanie, ako sú využívané na základe dát. No potom máme personalistiku a mzdy, ktorej sa dneska budeme venovať, takže sledovanie zamestnancov mesta, útvarov mesta a zároveň ich miest, ktoré sú im vyplácané mesačne, aj odmeny, hrubé mzdy a taktiež aj príplatky. No a potom veľmi dôležitá aplikácia pre nás, ktorá je že najvyužívanejšia, najžiadanejšia sú investičné akcie mesta. Teda je to komplexná správa investičných akcií, ktoré momentálne prebiehajú na meste. Viete si tam sledovať, v akom stave je konkrétna investičná akcia. Viete tam pridávať všetky dokumenty, ktoré ku investičným akciám je potrebné mať. A taktiež si viete, a čo je najdôležitejšie, sledovať náklady a aj si pripravovať alebo predikovať si náklady, ktoré budú na investičnej akcii. A samozrejme, ešte posledná vec, treba si sledovať vždy na investičných akciách aj milníky a úlohy, no a práve to máme aj my na takýchto akciách. Ja sa k tým investičným akciám fakt iba veľmi rýchlosti. Toto je vec, ktorú momentálne rieši väčšina miest a samospráv. V investičných akciách sú najväčšie zdroje. Vo väčšine prípadov sú tieto investičné akcie financované zo zdrojov Európskej únie. To znamená, je potrebné veľmi dobre evidovať doklady, všetky dokumenty, milníky, termíny a podobne. A neverili by ste, vo väčšine miest, kde sme za posledné obdobie boli, sú investičné akcie spravované úplne bez akéhokoľvek workflow, bez akéhokoľvek procesu. Jednoducho nejaký Excel, v tom lepšom prípade, v tom ešte lepšom nejaký task management, ale bez akýchkoľvek milníkov, pripomínaní a nejakého jedného miesta, kde by sa nachádzali aj dokumenty.
Potom veľmi využívanou aplikáciou nie len v mestách, ale naprieč aj verejnou správou a všetkých veľkých organizácií registratúra. Takže tu naozaj, že vieme alebo robíme celý proces, kde príde nejaký dokument na registratúru, je mu udelené registračné číslo. V prípade, že je to papierová podoba, tak je naskenovaný tento dokument do systému a taktiež potom už pokračuje ako bežný digitálny dokument a zároveň je archivovaný. A vždy je dohľadateľný. A čo je dôležité si povedať, tak táto registratúra je taktiež ako riešenie prepojené so všetkými ostatnými aplikáciami, ktoré tu vidíte. To znamená, že registratúra je ako keby súčasťou požiadavky občanov, výberových konaní, takisto investičných akcií, akákoľvek papierová alebo digitálna zásielka, list alebo akákoľvek informácia, ktorá odchádza zo samosprávneho kraja alebo z mesta, je automaticky zaevidovaná do registratúrneho systému. A tento registratúrny systém beží ako súčasť Microsoft 365, čo je veľká výhoda, lebo už nepotrebuje mesto kupovať ďalší registratúrny systém, ktorý je väčšinou úplne odpojený od týchto ďalších nástrojov a tým pádom sa častokrát vyplňa registratúrny poriadok manuálne, duplicitne, treba ho vyplňať viackrát. No a keďže nikto nemáme rád v meste, keď je odpad, tak sledujeme aj vývoz odpadu, pretože žiaden občan nie je spokojný, keď si ráno nájde plné smeti. A teda sledujeme a stiahujeme dáta od konkrétnej spoločnosti, ktorá pre mesto zabezpečuje vývoz a zber odpadu. No a potom vieme zamestnancom, ktorí sú za to zodpovední, za kontroling tohto odpadu, ukázať reporty a vyhodnotiť to, kde a kedy bol práve ten odpad zberaný, že nemusia chodiť do žiadnych treťostránových aplikácií a učiť sa nové rozhranie, ale sú v tom rozhraní, ktoré poznajú. Ešte jedna dôležitá vec, takto prepojené dáta umožňujú čítať aj dáta napríklad z rôznych IoT alebo čiarových alebo QR kódov na zberných nádobách a dostávať ich tiež priamo do workflowu, ktorý vie byť prepojený s ktoroukoľvek tou evidenciou, o ktorej sme sa rozprávali. Čo si ale ukážeme, to bude asi úplne najlepšie. No a kontrola a reporting, ako som spomínal, kontrolujeme všetky dáta, ktoré sú uložené v centrálnom hube. Následne ich reportujeme, vieme vytvoriť custom dashboardy, aké konkrétne mesto potrebuje. Takže ak je nejaký primátor, ktorý chce len vedieť napríklad pre investičné akcie, ako idú investičné akcie, tak mu vieme vytvoriť aj dashboard, kde bude len taký jeden veľký smajlík a buď bude zamračený alebo usmiatý, že všetko ide super a mesto fičí, alebo taký veľký nadurdený smajlík, kde zase povieme, že je plno zberných nádob a odpad nebol vyvezený a všetci občania sa na to sťažujú. A teraz to ešte skúsim doplniť úplne jednoduchou vecou. Vďaka tomu, že všetky tieto dáta sú na jednom mieste, sú kumulované a samozrejme dobre zabezpečené, majú nastavené oprávnenia, tak na pozadí systém vie vyhodnocovať dáta. A teraz možno by vás to aj nenapadlo, ale predstavte si, že mesto získava v aplikácii požiadavky občanov veľké množstvo požiadaviek na problém s vývozom odpadu. A vo väčšine prípadov sú to úplne oddelené evidencie. Jeden človek sa stará o požiadavky občanov a potom nejakým e-mailom alebo telefónom volá niekomu zodpovednému za odpad. Ale takto ucelené riešenie Central Hubu umožňuje kumulovať pomocou jednoduchého AI nástroja, detekovať, že dané požiadavky občanov sú skôr sentimentom negatívne a venujú sa vývozu odpadu alebo problémom s vývozom odpadu, tak takéto požiadavky vedia byť skumulované a poslané priamo na oddelenie, ktoré je za vývoz odpadu zodpovedné a napríklad vie predgenerovávať odpovede pre takýchto občanov, kde za normálnych okolností by to znamenalo, že si tento zamestnanec otvorí nejaký zoznam vývozu odpadu a začne tvoriť e-mail, kde tomu občanovi začne vysvetľovať, že áno, vývoz odpadu máme evidovaný vo vašej lokalite, prebiehal pred týždňom, prebieha v dvojtýždňových cykloch a podobne. A teraz si predstavte, že takúto odpoveď vygeneruje na základe komplexných dát
AI modul, ktorý sa pozrie na túto požiadavku občana, zistí, že viac ako 20 občanov malo požiadavku na nekvalitu vývozu odpadu, pozrie sa do systému a zistí, že áno, naozaj podľa naskenovaných vývozu odpadu vidíme, že tam naozaj minulý týždeň neprebehol zväz odpadu, automaticky vygeneruje správu, ktorá vie tieto dáta potvrdiť a nemusí ich pracne tento zamestnanec vyhľadávať. No, ale to je podľa mňa všetko ku našim aplikáciám a poďme sa už pozrieť teda na to, o čom je náš webinár konkrétne a to, ako nestratiť 2,7 milióna, ako sa stalo teda v prípade mestskej časti Petržalka. Aby sme si na začiatok povedali, že čo sa vlastne udialo v tomto príbehu, tak ide o jedného referenta, ktorý bol zodpovedný za mzdy na mestskej časti. No a tento referent mal v správe 151 účtov so svojím IBANom, na ktoré si viac než 2 roky posielal mzdy zamestnancov, ktorí už ani nepracovali niektorí na mestskom úrade. No a teda nikto si tieto platby nevšimol, až jedného dňa upozornila na to banka, ak sa nemýlim, a potom vlastne sa to začalo riešiť s tým, že to začalo kontrolovať už aj prednosta mestskej časti. No a potom výsledok teda bol, že zmizlo 2,71 milióna za tieto 2 roky a pán, ktorý to mal teda na starosti, alebo teda ten jeden referent povedal, že on to potreboval na gambling a teraz momentálne čelí súdu. No ale to nás nemusí úplne zaujímať, že čo sa s tým udialo. Ponaučenie je, že kradnite v malom. Lebo podľa mňa ho chytili len preto, lebo mu zrazu prišlo 300 000 na účet. 200. A 200 naraz si poslal. Aj tak dosť. No. Takže ja osobne si myslím, že keby to robil postupne a potišku ešte ďalšie 2 roky, tak to mohlo byť kľudne 5. Ale tak dobre. Niekomu nestačí, tak ide na viac, ale o tom potom nebudeme súdiť. Ono to vlastne podporuje túto vec, že dá sa povedať, že ten workflow bol tak deravý, že on testoval, kade až prejde, lebo zober, že prvé platby, čo som pozeral, tak to boli také, že 1000, 1500, 2000, 4000, 8000. On vlastne iba testoval, že v ktorej fáze nejaký workflow ukáže, že aha, pozrite, tu nám uchádzajú peniaze a nemajú tam odchádzať. Tak upozornenia neboli, no. Takže a tie dáta, akože ak by sa niekto pozrel na tých 151 účtov a vyfiltroval si ich len podľa IBANov, tak si myslím, že asi by bolo vidieť, že je tam 151 rovnakých IBANov, na ktoré mesačne odchádzajú nejaké čiastky peňazí. No, múdri sme teraz, ale samozrejme, že teraz na to prišli všetci. Ale boli by ste možno úplne prekvapení. Dostávame feedback aj od iných samospráv, že nie sú tieto procesy úplne podchytené ani v iných mestách, ani v iných mestských častiach. Jednoducho tieto systémy sú častokrát urobené, a to je aj vo firmách, nielen v mestách. Urobilo sa to tak, ako sa to vedelo. Jednoducho prišiel nejaký zamestnanec, bolo potrebné niekde evidovať nejaké účty zamestnancov, tak bum, to tam nejaká tabuľka z Excelu nazdieľaná 5 ľuďom. Evidujeme tam jednoducho IBANy všetkých zamestnancov a nemáme nad tým žiadny workflow, lebo poprvé to tá technológia neumožňuje, že ten Excel fakt mi neurobí nejaký workflow, ktorý mi skontroluje zmeny a tak ďalej a informuje ma. A druhá stránka veci je, že ani to na to nebolo určené. Jednoducho bolo to urobené v dobrej viere nejakým zamestnancom, ktorý chcel vyriešiť nejaký aktuálny problém, lebo predtým to mal v nejakom zošitku. Pozdravujeme našu Luc. A v tomto zošitku mal všetky informácie, mal to tam pekne urobené, ale veľmi ťažko sa spolupracovalo tým ľuďom. Tak ten Excel urobil, čo vo väčšine prípadov nájdeme aj vo firmách, aj na mestách. Jednoducho tak sa to spravilo a príde sa na to, že to je problém až vo chvíli, keď sa nájde jeden, ktorý to chce zneužiť. Lebo za normálnych okolností predpokladáme, že všetci tí, ktorí majú nazdieľaný ten Excel, ho majú nazdieľaný v dobrej viere a pracujú s ním tak, ako sa má pracovať. No. Tak, ale keďže zmeníme nejaký záznam v Exceli, ako ma to spomenul, z toho bohužiaľ nevyťažíme žiadne upozornenie na nejakého zamestnanca a pochybujem, že nikto si nesleduje verziovanie v Exceli na dennej alebo hodinovej báze. Ale možno, že takto prišli, vieš, akože otvorili, verzie Excelu a tam je ten typek, čo akože len upravoval samé IBANy. A tak ťažko povedať, možno tam bol nejaký HR systém. No, ale v každom prípade predpokladáme s tým, že
boli tam naozaj nedostatočné schvaľovanie tých zmien, žiadne upozornenia alebo málo upozornení na podozrivé pohyby a žiadne reportovanie napríklad, ak sa odošle mzda na 10 účtov, tak by malo prísť upozornenie o tom, že nejaká takáto podozrivá transakcia bola vytvorená. No, ale ako tomu predísť do budúcna? Že podľa mňa je dobré sa na tom aj zasmiať, aj si nad tým poplakať, že čo sa udialo, ale čo treba si z toho odniesť, tak je ponaučenie a naučiť sa fungovať v takomto svete, kde ľudia občas, áno, vyvádzajú, to nazvime. A preto sa poďme pozrieť na to, že ako tomu predísť. No a prvým takým tým bodom je určite centralizácia tých všetkých dát o mzdách na jednom mieste. A to pekne zapadá aj do tej našej filozofie toho centrálneho hubu. Lebo máte tam všetkých zamestnancov, ku každému zamestnancovi máte jeho mzdu, ktorú mu mesačne vyplácate, jeho odmeny, jeho prémie, jeho IBAN a všetky údaje, ktoré o ňom potrebujete vedieť. Následne, keď prebehne napríklad nejaká zmena, dajme tomu, že toho IBANu, tak automaticky systém detekuje, že bola zmenená naozaj že závažná zmena, alebo teda závažné pole, to môže byť ten IBAN, a je potrebné nejaké dvojstupňové schváľovanie. Teda schváli ho napríklad nadriadený. Áno, toto ešte doplním, že toto vie mať jasné pravidlá. Jednoducho, kedy sa môže zmeniť IBAN? Sú len prakticky dve možnosti. Nahlási vám túto zmenu samotný zamestnanec, mení mu účet, tak sa to mení v nejakých dokumentoch, čo vo väčšine prípadov je dodatok k pracovnej zmluve alebo akýkoľvek dokument, na základe ktorého sa IBAN zamestnanca môže zmeniť. Alebo druhý prípad, zmení sa IBAN v nejakej položke, keď sa naozaj vymení zamestnanec, to znamená ukončuje svoje pôsobenie vo firme alebo v meste, alebo prichádza k novému zamestnaneckému nejakému vzťahu alebo k novej zamestnaneckej zmluve. Toto ten workflow musí poznať a ak sa takáto zmena udeje kdekoľvek medzi týmito dvomi možnosťami, ktoré v rámci workflow sú možné, tak je to podozrivé a malo by na to prísť minimálna notifikácia a, tak ako spomenul Samo, viacúrovňové schvaľovanie, lebo za iných okolností si to môže meniť hocikto. No a potom zároveň aj prepojenie s tým reportingom, teda ako som už spomínal, systém by mal automaticky detekovať nejaké podozrivé platby. Že napríklad už aj podľa mňa, že dva rovnaké IBANy, na ktoré je vyplácaná mzda, je podozrivé, ale áno, môže sa to stať, ak sú nejakí manželia na meste, ktorí tam spolupracujú a teda toto sa dá systémom aj obísť, alebo teda nie obísť, ale dá sa spraviť výnimka v systéme pre takéto niečo, ale keď už napríklad ide naozaj že o 10 účtov rovnakých, na ktoré je vyplacená mzda, tak je to veľmi podozrivá transakcia a systém by mal upozorniť nejakého nadriadeného alebo zodpovedných zamestnancov za mzdy na to, že sa udiali takéto platby a mali by byť skontrolované. Lebo sú to naozaj že odchýlky a povedzme, že aj také nadlimity, ktoré sú niekde zasielané na nejaké IBANy. No a takto automatizovaný notifikačný workflow sa dá veľmi pekne nastaviť na konkrétnych kontrolórov, ktorí majú na starosti práve kontrolovanie či už rozpočtov alebo odchádzajúcich zdrojov. Každé mesto, každá samospráva takýchto ľudí má. Ak sa ich opýtate, čo im najviac chýba, tak sú to dáta a sú to pravidelné dáta. Oni si tie dáta musia vyžadovať, dúfajú, že ich dostanú v dobrej podobe, vo väčšine prípadov si ich musia upratovať. A to, čo by im najviac pomohlo, je mať ich automaticky, mať ich v konkrétne časy a mať ich skôr ako napríklad raz za mesiac alebo v horších prípadoch raz za rok, kedy on sa potom musí prehrabať veľkým množstvom položiek, kde aj tam môže nastávať nejaký ľudský faktor. Ak tie dáta dostáva okamžite, dostáva ich v dohodnutej podobe, vie si s nimi okamžite pracovať, tak sa znižuje práve možnosť takýchto tradeov. No a čo by mal byť teda výsledok do toho ponaučenia, tak je to, že by to nemalo byť v Exceli, ale malo by to byť v nejakom chytrom, centralizovanom systéme, v ktorom vedia pracovať nielen zamestnanci, ale vedia z neho čerpať dáta aj rôzne iné organizácie, ktorým môžu byť tie dáta sprístupnené. A zároveň by sme mali teda mať nad tým plnú kontrolu,
minimalizovať tie chyby a určite tým dosiahnuť nulovú šancu na podvod. No, pokiaľ ide o tú ďalšiu časť, tak áno, plná kontrola a zabezpečenie dát v tomto veľmi dôležité, tak poď sa k dôležitej veci. No, najdôležitejšia vec podľa mňa, ktorú veľa nielen firiem, miest a samospráv podceňuje, je bezpečnosť. Sú to útoky, ktoré momentálne sa zvyšujú, či už je to naozaj, že nejaké phishingové e-maily, ktorými sa dostanú ľudia nejaký hacker do systému, alebo sú to naozaj, že phishingové útoky na heslá. No a zároveň týmto vie vám Microsoft 365 poskytnúť plnú bezpečnosť, už len kvôli tomu, že máte tam SSO login, teda máte login pod jedným účtom, alebo teda na jedno prihlásenie cez jedno zariadenie. Ako náhle zmeníte napríklad geolokáciu alebo aj IP adresu, tak sa musíte znovu overiť. A taktiež vieme sledovať aj a nastavovať oprávnenia ku jednotlivým položkám. Teda nemôže zamestnanec, ktorý nie je zodpovedný za mzdy, meniť mzdové náklady na konkrétnych ľudí. No a čo je veľmi dôležité ešte spomenúť, tak je, že pre Microsoft 365, ak ho riešite ako firma, alebo teda nejaký korporát alebo verejná správa, tak potrebujete mať od Európskej únie niekoľko ISO certifikátov a už automaticky, ak máte Microsoft 365, tak viete získať tieto ISO certifikáty, pretože Európska únia už počíta s tým, ako má vyriešenú bezpečnosť Microsoft. No, zvyšuje to bezpečnosť potom celej organizácie alebo celej samosprávy alebo municipality, ale ja tu, lebo prešli sme strašne veľa technických vecí, ale to úplné zjednodušenie v tomto prípade je, že skúste si len predstaviť, ako veľmi zlepší bezpečnosť vo vašom, alebo IT bezpečnosť v meste alebo v samospráve to, že samotný zamestnanec má len jeden účet, ktorý je zabezpečený, ktorý vy kontrolujete a nemá 30 účtov do 30 informačných systémov. A keď zamestnanec odchádza, je automaticky offboardingový proces a keď prichádza, je tam automaticky onboardingový proces. To znamená, nemôže mať nejaké nekvalitné heslo, automaticky je mu nastavená dvojfaktorová autentifikácia, automaticky sú mu pridelené oprávnenia do skupín, kde môže iba na základe svojej pozície a keď končí vo svojom zamestnaneckom pomere, tak je automaticky odstránený zo všetkých skupín, je mu zablokovaný účet, nevie sa už do systému dostať, čo boli by ste prekvapení, koľko takto roztrúsených systémov stále sa zamestnanec, ktorý už nepracuje 2 roky v meste, dokáže dostať na nejakú excelovskú tabuľku, ktorá mu bola nazdelená len s nejakým konkrétnym linkom bez zisťovania oprávnení a podobne. Deje sa to a vidíme to dennodenne. Ja sa tiež musím priznať, že ešte mám nazdelené nejaké z brigád, ktoré som mal pred 10 rokmi nejaké. A ja. Takže nemali by sme to, ale tak akože, ale to je, že normálne, že 2-krát upozorníš samostatnú firmu, že prepáčte, ja už strašne dlho u vás nerobím a ja fakt nechcem vedieť, že v akých zákazkách momentálne ste namočení. Stále vidím. Bohužiaľ. Tak možno ešte neviem im zmeniť mzdy, ale tak možno... A možno, že to nevyskúšal. Over to. Možno, že... Dobre, ale dosť bola teda prezentácia a poďme prejsť už naozaj že k riešeniu a k tomu, ako viete fungovať. Takže poďme si to ukázať. Ja na chvíľku zastavím zdieľanie. No, máme tu aj nejaké otázky, tak ja to rýchlo iba prebehnem. Ty zatiaľ kľudne zdieľaj. Otázka je, že či sú autá... bavíme sa asi o systéme na rezerváciu automobilov, že či sú autá prepojené s Exchange kalendárom, to znamená, či sú ako zdroje. No, neriešili sme to Exchange kalendárom, akože vytvoriť ich ako zdroj v Exchange kalendár je úplne najmenej, ale zo skúsenosti vieme, že toto ten zamestnanec nepotrebuje. To, na čo sme prišli, čo si ja za chvíľočku ukážeme, je, že ty ideš riešiť svoj problém. Chceš si zarezervovať auto, otvoríš si rozhranie, v tej chvíli si iba povieš, chcem auto, ktoré má klímu a diaľničnú známku a musíš dostať zoznam dostupných aut. Ty nemáš pozerať v kalendári, ktoré sú rezervované, to ťa viac menej aj nezaujíma. Zaujíma ťa presný opak. Chceš dostať okamžite, toto sú autá, ktoré si viem vybrať, čo si aj ukážeme aj s fotkami, so všetkým a okamžite si vyberáš, že chceš čierne Audi so všetkým cakom pakom. Dobre, vidím tu Peter, kľudne možno aj nám doplň, že
že aký by to malo zmysel mať to v Exchange kalendári. Ako možné to je pre nás, inak to je ešte veľmi dôležitá vec, čo samo nespomenul, ale ani ja, zabudli sme na to. Výhoda centrálneho hubu je, že je naozaj centrálny. To znamená, že vie byť prepojený so všetkými ostatnými toolmi v rámci Microsoft 365. To znamená, presne ako sa pýtaš, či je možné, aby rezervácia auta bola urobená do kalendára ako zdroj? Áno je, nie je to najmenší problém, vieme to urobiť za chvíľočku. Či je možné, aby nová úloha, ktorá je priradená k investičnej akcii, bola zároveň aj ako úloha napríklad v Plenery? Áno je, úplne bez problémov. Či je možné, aby sa online pohovor s novým uchádzačom o prácu automaticky vytvoril ako Teamsový meeting a pozval toho uchádzača na online pohovor? Áno je a je to súčasť centrálneho hubu. A tam je jeho tá najväčšia výhoda, že je to komplexne prepojené s Microsoft 365 environmentom a všetky tooly, ktoré v rámci Microsoft 365 používaš, je možné napojiť na náš centrálny hub. Zatiaľ, ak to počúva tento webinár Microsoft, tak tam nie je loop, lebo nemá API. Ďakujeme veľmi pekne, ak to raz doplníte, čakáme na to už 2 roky. No a teda poďme si predstaviť náš centrálny hub, vaše mesto. Na úvod tu máme banner, ktorý vie informovať zamestnanca o tom, čo je najnovšie na meste alebo čo sa chystá. Takže napríklad, keď nasadíte centrálny hub, môže tu byť takýto banner. Objavte váš nový mestský lifehack, ktorý vám ušetrí čas a kopec nervov. No a keďže chceme šetriť tie nervy, tak vám odkáže na nejaké základné video adopčné, kde vám vysvetlí jednotlivé moduly mestského hubu a nájdete za ním aj komplexné návody k mestskému hubu. Celý systém je personalizovaný, teda aj napríklad upozornenia, ktoré tu vidíte, úlohy, ktoré tu môžeme vidieť, sú personalizované, teda vidím len svoje úlohy, nevidím úlohy napríklad Matúša alebo upozornenia Matúša, ale vidím naozaj len svoje úlohy, dokedy ich mám spraviť, aká je úloha. Keď si na úlohu kliknem, automaticky sa na ňu prekliknem, no a viem ju riešiť. Taktiež vidím ďalšie novinky. Tu viete uverejňovať, či už sú to jedálne lístky, alebo sú to nejaké novinky, ktoré oznámí, ktoré sa chystajú na meste. No a posledným takým bodom, ktorý máme umiestnený na tejto homepage, tak je mestské vysielanie zo zastupiteľstva. A je tu aj takýto pekný odpočet, takže za 10 dní bude mestské zastupiteľstvo a automaticky sa tu spustí stream, pretože sme identifikovali, že veľa miest rieši to, že ľudia nechodia na zastupiteľstvo, ale chceli by ich sledovať online, tak máme takto vyriešený pekný stream. No, do budúcna pripravujeme aj automatický export transkriptu, to znamená, že pekne vygenerovaný text s nejakým sumárom, čo sa na mestskom zastupiteľstve dohodlo. To všetci určite ocenia, keď niekedy sledujeme mestské zastupiteľstva, ktoré idú cez niekoľko hodín. Vyznať sa v tom, na čom sa tam dohodlo, je celkom náročné. Poďme k modulom samo. Takže prvým modulom, ktorý si prejdeme, tak sú kontakty. Tie vlastne budú potom napárované s tými ďalšími aplikáciami. Je to taký adresár, kde ja som tu vytvoril zatiaľ len 2 záznamy. Vyzerá to trošku prázdno, ale keď tu budete mať 1500 ľudí, tak to nebude vôbec prázdne. A práve na to, keď tu bude 1500 ľudí, tak tu máme taký veľmi inteligentný search bar, kde viete napísať hocičo. Teda napríklad viem napísať, že 565 a vyhľadá mi to Matúša, lebo je spomenutý v klapke 565. Zároveň, keď napíšem napríklad plus 421, tak automaticky detekuje, že hľadám telefón a už mi vypíše všetky telefóny, ktoré majú tú konkrétnu predvoľbu, ktorú vyhľadávam. Teda nemusíme tu mať umiestnených milión filtrov, ale stačí mať takýto pekný search, kde si viete vyfiltrovať veľmi rýchlo to, čo potrebujete, alebo napríklad niekoho z OIV a som to konkrétne ja. No a potom si viem na seba. No, tu je ale dôležité povedať, že táto databáska ťahá dáta z ostatných informácií. To znamená, že na pozadí existuje ďalšia časť, ako je organizačná zložka, ako oddelenie, napríklad organizácia. A tieto dáta sú dynamické, to znamená, sú doplňané priamo mestom alebo samosprávou a toto všetko je evidované
priamo v danom, pod daným užívateľom a dá sa to aj meniť. To znamená, ak on zmení pozíciu, tak sa mu toto zmení a vy podľa toho viete aj filtrovať. No a čo sa týka teda užívateľa alebo teda kontaktu, tak ja momentálne mám super oprávnenia, som nad človek v tomto systéme, teda môžem tu upraviť hocičo, aby sme na tomto webinári vedeli s tým pracovať. Takže viem si tu skontrolovať detail toho konkrétneho človeka, viem si pozrieť jeho mzdy, ktoré mu boli vyplatené za celé jeho obdobie. Takže tu napríklad ja tu pracujem 3 mesiace, tak mám dve mzdy už uhradené a jedna čaká na schválenie. Zároveň je tu vidieť aj môj IBAN, ktorý si budeme potom meniť, to si ukážeme ešte za chvíľku. No a potom samozrejme viem napísať tomu človeku správu priamo na Teamsoch, zavolať mu na Teamsoch alebo mu napísať napríklad takto pekne e-mail, priamo zo systému. Nemusím odchádzať do žiadnej e-mailovej aplikácie, píšem priamo z toho systému a taktiež aj četujem a volám priamo z tejto aplikácie. No a prejdime napríklad na tú zmenu toho IBANu, že keď napríklad upravím niečo na zamestnancovi, ako som napríklad ja, že tu zmením svoj IBAN na Zmen sa môj. Stream. Čo? Na môj si mal zmeniť. Ale však ešte budú Však videl som, že ti ešte ďalšiu idú posielať a tak ja príjmam. No a teraz vlastne, ako môžete vidieť, tak keď sem dám 4, tak viem uložiť tie dáta, že napríklad keď by som si zmenil len meno, že mám tu napríklad takto, že budem Samuel, tak môžem to uložiť bez schvaľovania zmeny. Ale ako náhle systém detekuje, že ide o IBAN, teda o nejaký dôležitý parameter, tak už musím uložiť a odoslať túto zmenu na schválenie. Takže zakliknem uložiť a odoslať na schválenie. Systém ma informuje, že zmena IBAN bola zaznamenaná a moja žiadosť o zmenu bola odoslaná na schválenie. Teraz na pozadí sa zmení alebo teda sa vytvorí upozornenie na schvaľovanie tejto zmeny a musí sa človek pozrieť, rozmýšľam, že musím si to tu refreshnúť, ale v upozorneniach mi pribudne nová žiadosť a taktiež aj v úlohách. Teda tu mi pribudlo nové upozornenie, že používateľ Samuel upravil IBAN zamestnanca Samuel. Ale ty si akože zároveň aj kontrolór. Áno. To je dôležité povedať, že teraz máme oprávnenia. Za normálnych okolností je to iný človek, ktorý dostane práve túto informáciu, aby si to sám nemohol ešte aj schváliť. A zatiaľ ešte úloha mi nebola vytvorená, ale schválenie požiadavky na zmenu IBAN tak bola. Dobre. Máš. Takže mám už tu vytvorenú aj úlohu, je to do zajtrajšieho dňa, automaticky sa vždy pripočíta jeden deň v tejto akcii a teda schválenie požiadavky na zmenu účtu IBAN, pozriem si úlohu, otvorím a potom schválim tú zmenu tomu konkrétnemu zamestnancovi a povolím. Takto viete naozaj, že pekne spravovať komplexne zmeny a sledovať zmeny, ktoré sú vykonávané na dôležitých záznamoch, ako je napríklad záznam personálny a tento IBANový. Takže vždy predídete tomu, že keď nejaký zamestnanec zmení 151 účtov na svoj účet, tak uvidíte v tých upozorneniach aj v tých úlohách, že toto asi není úplne korektné. A toto nemá ako obísť. Prakticky je to okamžite nastavené aj v rozhraní, aj na backende. To znamená, nie je možné zmeniť IBAN k nejakému zamestnancovi iným spôsobom. Neviem, či chceme aj schvaľovať tu, alebo nie. nechať na potom. To potom schvaľovanie si ukážeme potom pri nákladoch a mzdách, ako prebieha. No a ďalším modulom sú dokumenty mesta, teda viete si spraviť takúto mestskú knižnicu, kde si viete napríklad hádzať rôzne veci, na ktorými potrebujete kolaborovať spoločne. Viete tých... Ukazuje, že to funguje ako drag and drop, to znamená, že to, čo nemôžete teraz vidieť, chytíte si ten súbor odkiaľkoľvek z počítača a priamo ho iba prenesiete do dokumentov, čím sa z nich automaticky stávajú dokumenty v SharePointe, takže sú v cloude, je nad nimi spustené verziovanie a môžete na nich spolupracovať s ostatnými užívateľmi. Je možné vytvoriť dokumenty akékoľvek, je možné vytvoriť priamo akýkoľvek Microsoft 365 dokument a je možné pomocou tohto systému
vyrábať aj dokumenty pomocou tzv. Template. To znamená, že nemusíte vytvárať nejaký jeden adresár, kde máte všetky hlavičkové papiere, ale vytvoríte templateu a keď si človek chce vytvoriť nové vyjadrenie pre občana, tak dá, že nový, vygenerovať z templateu a má tam automaticky hlavičkový papier. Zároveň, ako môžete vidieť, sú sledované aj zmeny, teda kedy bola vytvorená posledná úprava, kto ju vytvoril, takže stále máte v tom systéme pod palcom všetky zmeny a viete kontrolovať všetky úpravy, ktoré sú vykonávané na záznamoch. Potom tu máme personálne náklady. To je teda aj témou nášho webinára. A ako môžete vidieť, tak teraz tu sú už uhradené mzdové náklady. Vždy na začiatku mesiaca sa vygenerujú pre všetkých zamestnancov prednastavené mzdové náklady. My sme tu včera dali vygenerovať tieto dva, teda pre mňa a pre Matúša. Matúšov už čaká na úhradu. Keď si ho aj otvorím, tak vlastne vidím pekne v takomto progress bare, že teda už prebehlo schválenie, bolo schválený tento mzdový náklad a teraz čaká systémom na úhradu a keď príde koniec mesiaca, tak automaticky systém uhradí tých 4 000 eur, ktoré Matúš ako primátor dostane, pekne. Akože tiež si myslím, že by mali schváliť viac, ale v pohode. Zo 4 000 platíš len 400 eur. A transakčnú daň. No a čo je veľmi dôležité, tak je tu aj história zmien, ktorá slúži ako taký log, teda ak je napríklad niečo schválené, niečo zamietnuté, alebo sa potrebujete vyjadriť k tej mzde, napríklad, že niečo sa mi nemzdá, tak sa napíšem, že ja neviem, Matúš by chcel 6. Áno, Matúš by chcel 6, prosím skontrolovať. A teraz automaticky príde notifikácia o tom, že niekto pridal komentár na tú konkrétnu položku a viete tu takto napríklad kolaborovať nad tými položkami. Takže predstavme si to napríklad už na tom príklade, že nejaký zodpovedný zamestnanec za mzdy príde na to, že je nejaká duplikovaná mzda, tak označí takto napríklad, ako ja teraz Matúša, svojho podriadeného zamestnanca, napíše, že prosím vysvetliť túto položku, čo to znamená, dovtedy zastavujem túto úhradu. Tak ten zamestnanec príde do týchto komentárov a vedia tam pekne komunikovať alebo vie to vysvetliť tomu nadriadenému, že čo to je za položku a prečo je tam napríklad rovnaký IBAN a rovnaká suma, prečo je to zduplikované. A tak toto eliminuje takéto typické mestské telefonovanie na klapku, zisťovanie od kolegyne a prečo to tam je, ona to dohľadáva v nejakých papieroch. Skracuje to veľmi čas na vybavenie akýchkoľvek takýchto požiadaviek. Presne tak, lebo častokrát na tých mestách si všímam, že skôr to funguje tak, že prebiehajú medzi dverami, medzi nejakými miestnosťami a podobne a toto ale zabíja čas tých zamestnancov, takže takáto rýchla digitálna komunikácia je najlepšia. Je lepšia podľa mňa ako e-mail, ku ktorému sa občas mne osobne trvá niekedy dostať aj v pol dňa a potom všetci nadávajú, ale keby mám komentáre a rýchle správy, ako máme na Teamsoch, tak ignorovať. Ale neignorujem, to už odpovedám veľmi rýchlo. Ty by si mal nazdieľať svoj Outlook, to by všetci kúkali. Už udržiavam nula. Veľké zmeny, všetko je prečítané. Musím sa priznať, že som mal 5000 neprečítaných e-mailov, ale väčšina nebola od zákazníkov, ani od nikoho nebol, ani jeden od zákazníka. Určite. Tak, všetko bolo od teba a potom newsletter. Áno. No a teda, keď máme položku, ktorá čaká na schválenie, tak máme tu pekne takéto tlačidlá, kde vieme schváliť alebo zamietnúť tú konkrétnu položku. A teda myslím si, že 1900, 500, no to je celkom slušné, tak dáme schváliť. Dobre, dáme schváliť. A teda schválil som žiadosť a teraz automaticky prebehne na pozadí aj upozornenie, že som túto žiadosť schválil a už čaká tento náklad na úhradu. A keď prejdem naspäť na túto domovskú stránku a si ju refreshnem, tak už budem vidieť vlastne aj v upozorneniach, že som si schválil vo výške 2500 eur mzdový náklad.
Samozrejme, tieto dáta vidí len ten, ktorý ich má vidieť. To znamená, aj tieto upozornenia, ktoré vidíte na pravej strane, vidia len kontrolór alebo nastavení ľudia, ktorí sú nastavení v tom workflowe, ktorí majú túto informáciu získavať. A rovnako tak aj úlohy toto nevidia. Všetci zamestnanci vidia to iba tí, ktorí sú k tomuto, k tej konkrétnej agende pridaní a je to pre nich a pre ich prácu dôležité. No a potom modul, ku ktorému bola aj otázka, Peter, sú rezervácie aut, teda viem si pekne vytvoriť novú rezerváciu auta na naozaj, že zo pár kliknutí. Rezervácia poviem si, že bude napríklad budúci týždeň, bude od 9:00 do 10:00. Na hodinku im bude auto stačiť, zámer cesty bude, že pracovná cesta, bude to v rámci mesta. Tu máme aj takú podmienku, že napríklad ak je to v rámci mesta, tak častokrát tie mestá a samosprávy majú túto takú podmienku, že ak je to v rámci mesta, tak môže byť automaticky schválená tá žiadosť, ale ak to nie je v rámci mesta, že ideme napríklad teda mimo Trnavy, dáme si, že Bratislava, není to v rámci mesta, tak už musí tam prebehnúť ten schvaľovací proces. No a môžem si tu vybrať aj z aut. Ja som si do garáže zalistoval 2 autá, jednu Fabiu, jeden Passat, takže povieme si, že chcem mať určite klimatizáciu, lebo však je leto. Stačí mi len malé auto a teda už sa mi automaticky vyfiltruje len Fabia, že nemusím si požičiavať veľký Passat, to nech si požiča niekto, kto chce prevážať materiál. A tuto dáme, že poprosím o schválenie. Kričík, ten ti pomôže. No poď. A to, čo je ešte dôležité, napríklad v rámci mesta alebo akákoľvek logika, ktorá je tu nastavená, môže aj preferovať rôzne autá. To znamená, predstavme si, že auto v rámci mesta by mohol byť malý elektromobil, ktorý má len dojazd 100 km, ale na to, aby vás v rámci mesta na nejakú obhliadku investičnej akcie odviezol, úplne postačuje. A tým pádom mesto môže nastavovať rôzne druhy workflowu k týmto jednotlivým rezerváciám. No a ešte som vám chcel ukázať vlastne, že napríklad teraz už tu mám voľný len ten Passat, že v tom čase, ktorý tam je vyhradený, tak naozaj už teraz by som si tú Fabiu nemohol znovu požičať. Ani keby čo robím. Takže vždy skontrolujeme, aké autá sú dostupné a ponúkneme už len tie autá, ktoré si človek môže rezervovať. A keď skončí bitka o Fabku, tak a ten, kto ju schváli, a mne teraz došlo na schválenie, lebo samo ma tam nastavil, ja mu teda viem schváliť toto auto. No. A ja si teda schválim auto, teda schválim si žiadosť je schválená. Môže samozrejme môj nadriadený aj mi zrušiť tú rezerváciu, ale aj ja keď sa rozhodnem, tak si môžem tú rezerváciu zrušiť. A keď sa teda pozriem, tak už máme rezervované auto. A potom tu máme ešte taký proces na výdajňu kľúčov, lebo to sme riešili už v mestách, že nie je to len o tom rezervovať si auto, ale musia evidovať aj to, či bol ten kľúč vydaný alebo nie. No a na konci celého procesu, keď je kľúč odnesený naspäť, tak dokonca príde aj taký e-mail, že teda všetko bolo vybavené v poriadku, auto bolo odovzdané a príde aj s linkom, kde vie človek nahlásiť nejaký technický problém. Áno, toto je taktiež zo skúseností s požičiavaním aut, lebo toto riešenie máme už aj nasadené v mestách a faktom je, že väčšinou je problém, že je veľký problém nahlásiť nejaký problém, zle brzdí, problém s klímou, nejde otvoriť zadné okno. To sú veci, ktoré veľmi často neprechádzajú k údržbe, tak sme vytvorili hneď po rezervácii, ako sa ukončí, alebo aj počas nej môže zamestnanec priamo nahlásiť problém. Tento príde priamo na správu vozového parku a oni môžu rovno riešiť. Dokonca majú možnosť v systéme auto na 1, 2 alebo nejaké obdobie dokonca aj vylúčiť z možnosti rezervácie, aby na ňom mohli urobiť servis a v tomto čase sa to auto napríklad nedá rezervovať samotnými užívateľmi. Tak a automaticky potom ten e-mail, ktorý som teraz vyplnil, alebo teda tú správu o nahlásení problému, tak je odoslaný na technika, ktorý má na starosti garáž a spravuje garáž. Auto je označené ako s nahláseným problémom a teda je označené na skontrolovanie.
No a potom, keď je vyradené napríklad, že tam naozaj vznikol nejaký technický problém, tak už ten technik ho vie vyradiť z tej garáže a nebude sa zobrazovať v rezerváciách. Samo alarm na čas, máme do 10 minút na investičné akcie. A chceme si teda prebehnúť ešte investičné akcie, ktoré sme spomínali, kde si viete spravovať investičné akcie mesta. No a investičné akcie mesta slúžia teda na kompletnú správu nákladov, ktoré sú k investičným akciám. Teda viete si tu popísať tú investičnú akciu, pozrieť sa, v akom stave, v akej fáze je tá investičná akcia, kto je zodpovedný za investičnú akciu ako projektový manažér. Zároveň si viete pozrieť aj ku ktorému programu rozpočtu je tá investičná akcia. No ale tie najdôležitejšie veci sú, že vždy pri založení investičnej akcie si vie mesto nadefinovať, ktoré súbory alebo ktoré priečinky majú byť napríklad vygenerované. Ide napríklad o žiadosti, zmluvy, zadania, verejné obstarávania a podobne. No a nemusíte si vždy, ako ja si zvykom vo viacerých organizáciách, vytvárať takéto priečinky manuálne alebo kopírovať si to z nejakého preddefinovaného súboru. A čo ešte veľmi dôležité, pomocou tohto je to vždy jednotné. To znamená, každá investičná akcia má jednotnú adresárovú štruktúru a tá adresárová štruktúra obsahuje aj oprávnenia. To znamená, k tým jednotlivým adresárom majú oprávnenia iba tí ľudia, ktorí tam oprávnenia majú mať. No a keď sa pozrieme napríklad na realizačné náklady, tak suma v rozpočte je 800 000, nadcenené realizačné náklady sú 450 000, pretože tuto boli stavebné práce, ale projekt bol vlastne len alokovaný a nebol ešte nacenený, takže tam nám zostáva teda nejakých 350 000. Potom tu máme milníky, ktoré sú tu a teda môžeme sa pozrieť, že máme tu 2 milníky, ktoré by mali byť splnené, teda začiatok stavebných prác, odovzdanie stavby, kedy je vytvoriť projektový plán, ten už mal byť pred 2 dňami hotový, a vytvoriť projekt, tak ten už je našťastie ukončený, ale teda ten projektový plán by bolo dobre ukončiť. A to je tým, že to mám na starosti ja. Dobre? Kto by to povedal? No, keď som tam mal na starosti ja, to by tam ani nebolo. Ale vie si napríklad ten človek nastaviť aj pripomienku, teda vždy keď si nastavím, že 26. chcem pripomenúť, tak mi 26. príde v e-maile pripomienka o tom, že mám takýto nejaký milník, ktorý mám splniť. No a k milníkom vieme zadávať aj úlohy, ale vieme si vytvárať aj úlohy, ktoré potrebujeme bez milníkov, takže k týmto úlohám napríklad si to predstavte tak, že máme investičnú akciu práva vozovky Hlavnej ulice, tak tu pozadávam úlohy naprieč všetkými oddeleniami a referátmi, ktoré majú mať prístup k tej investičnej akcii a vedia si tu správovať k nej jednotlivé úlohy. No a veľmi dôležitá vec, ktorá tu je, tak sú komentáre, kde si viete takto vlastne pekne robiť taký log, že teda už s týmom pripravujeme report a podobne. No a keď napríklad príde primátor a chce vedieť, alebo nejaký prednosta, v akom stave je projekt, kde to drhne, tak skontroluje tieto komentáre a vidí, že teda dobre, projekt napreduje podľa definovaného plánu, aj keď to tak v posledných dňoch nevyzeralo, čo som počul, nejaké klebety. Takže je to zaznamenané všetko. No a potom si viete pekne prepínať tie stavy, ak máte na to oprávnenie a ste projektový manažér naprieč všetkými tými fázami, ktoré sú tu. Lebo identifikovali sme, že sú také 4 kľúčové fázy, teda predprojektová, projektová, realizačná a porealizačná. No a v tých jednotlivých fázach sú takéto podstatusy ako kontrola realizácie, kolaudácia, staranie sa o majetok a podobne. Čo investičné akcie umožňujú, je nahodiť túto investičnú akciu ešte v čase, kedy je to iba zámer alebo nápad a od tohto času evidovať všetky dokumenty, milníky, úlohy a celkovo komunikáciu všetkých ľudí nad investičnou akciou od začiatku cez jej realizáciu, kolaudáciu až dokonca pre údržbu, prevádzku v budúcnosti, čo mestu výrazne zlepší fungovanie a spoločnú spoluprácu zamestnancov nad investičnou akciou a tým pádom aj sprehľadňuje a mesto dokáže vybavovať väčšie množstvo investičných akcií za kratší čas. Potom tu máme dokumenty všetkých investičných akcií, ale tie už sme si ukázali, taktiež aj úlohy. Tu je komplexný zoznam na taký úlohovník celého mesta, takže tu si viete správovať nielen úlohy k investičným akciám, ale naozaj ku všetkým agendám, ktoré potrebujete, alebo prípadne si len tvoriť svoje vlastné úlohy, ktoré si chcete zaznamenávať. Nemusíte využívať teda nejaký ďalší nástroj.
Viete tu taktiež si pozrieť aj útvary na meste, teda napríklad kancelária primátora, kto je vedúci odboru, jeho zástupcov, zamestnancov na tom odbore. A v zamestnancoch na odbore nemusíte vyklikávať manuálne všetkých zamestnancov, ale je automaticky doťahovaná skupina z entry a na túto skupinu potom sú nastavované všetky oprávnenia na položky, ku ktorým má prístup. Aby sme ešte si stihli prebehnúť všetky tie moduly, tak trošku dupnem na plyn, ale máme tu ešte výberové konania, ktoré sme si spomínali. No a takéto výberové konania vedia prebiehať... Ja som chcel dupnúť na plyn, ale SharePoint tuším mi povedal, že trošku spomal. Takže máme tu takéto výberové konanie na referenta pre vzťahy s verejnosťou, kde máme teda zaznamenané, o akú pracovnú pozíciu ide, koľko je tých pracovných pozícií voľné, aké majú mať odborné predpoklady, počítačové znalosti a zároveň je tu aj aktivita, teda kto čo schválil, kedy bola vytvorená a či bol nejaký termín napríklad predĺžený tých pohovorov a podobne. A zároveň tu máme evidenciu všetkých uchádzačov, ktorí nahrali ku nám do systému CVčka. Máme tu aj výberovú komisiu, teda som tu ja ako interný s Matúšom a potom tu máme Davida, ktorý je externý komisár. No a títo komisári potom môžu na napríklad tohto Samuela Nováka mu udeliť body za jednotlivé okruhy tém, ktoré majú byť hodnotené na tom pohovore. A vieme ho aj pozývať priamo odtiaľto na pohovor, teda príde Samuelovi pozvánka priamo zo systému, tak to pekne ju už aj predgenerujeme, teda dobrý deň, pán Novák, pozývame vás na bla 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 a odošleme e-mail. Ak pôjdeme na pána Horniaka, tak zase pre neho bude personalizovaná správa predgenerovaná a vieme ju ešte keď tak upraviť. No a ku všetkým týmto uchádzačom spravujeme aj dokumenty, aj k tomu výberovému konaniu na jednom centralizovanom mieste, takže sa nemôže stať, že budete mať nejakých uchádzačov na pohovore a teraz chcete dohľadať jeho CVčko, tak ten komisár, ktorý tam je, si otvoril aplikáciu, pozrie si uchádzača, pozrie si jeho CVčko v jednej aplikácii, v jednom systéme, na jednom mieste. No a čo to ešte umožňuje? Taký ten väčší problém na mestách, duplicitné požiadavky na nábor nových zamestnancov sa týmto výrazne znížia. Zároveň je úplne jasne vidieť, na ktoré pozície mesto hľadá momentálne zamestnancov a veľmi to uľahčuje prácu HR oddeleniu mesta alebo samosprávy, pretože z jedného miesta spravujú všetkých uchádzačov o zamestnanie. No a na vec, ktorú som zabudol, tak vždy, keď je už uverejnené to verejné obstarávanie, výberové konanie, tak je automaticky uverejnené napríklad na profesii. Áno, na to sme zabudli. A rovnako, keď sa s človekom ide podpisovať zmluva, tak táto vie byť vygenerovaná a automaticky podpísaná v systéme. Presne tak. No a potom tu máme požiadavky na občanov, teda viete zaznamenať novú požiadavku manuálne alebo ju stiahnuť z nápojeného systému, ako môže byť napríklad Instagram alebo Facebook. Ak niekto pošle správu napríklad do e-mailu alebo na Facebook, tak automaticky viete natiahnuť tieto požiadavky od občanov sem. Takže predstavme si to tak, že máte nejaký účet, problémy Trnavy alebo niečo podobné na Instagrame, na Facebooku, niekto vám tam pošle správu, tak automaticky Facebook ju zaznamená do tohto zoznamu. Vy si potom už len rozťuknete tú požiadavku od toho občana, pozrite si teda, kto je podávateľ, nejaké komentáre, teda vidíme, že toto už je v riešení. Sú tu aj nejaké dokumenty, alebo ešte nie, takže nie sú tu. Ale teda vidíme tu evidenčné číslo, napríklad aj v Heliose, kde bola zaznamenaná tá požiadavka a zároveň vidíme, že bola nahlásený aj problém so smeťami, teda na Michalskej. No tak to rovno pridať na referát, ktorý to má mať na starosti. Pomocou takéhoto jednoduchého túlu je možné vybrať potom referát. A dať to ešte nejakej osobe potom na vedomie.
No, keďže máme veľmi málo, že minútu dokonca, tak máme presne minútu na otázky, tak ak sú ešte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Mal si ešte niečo? Prebehli sme to veľmi To rýchlo. sme prebehli podľa mňa už veľmi rýchlo, takže... No, samozrejme pre mesta a samosprávy máme komplexné služby, vieme sa pozrieť aj na individuálne procesy, veľmi radi pracujeme s rôznymi mestskými organizáciami, ktoré prepájame s internými zamestnancami mesta pomocou jedného túlu. No a našou takou špecializáciou je pozrieť sa na využívanie Microsoft Teams v samosprávach a urobiť z Teamsov niečo ako jedno miesto, kde má mesto všetky evidencie a všetko na jednom mieste. No, ak sú ešte nejaké otázky, kľudne sa odmutujte a povedzte, alebo kľudne nám to pridajte do questions. Vidím, že je tam jedna otázka od Petra Belka. Áno, toto je možné spraviť vlastne vždy, keď je tá žiadosť už rezervovaná, tak vie tým cestujúcim, ak to nazveme tak vie prísť tá udalosť do kalendára. Dúfam, že som správne porozumel tomu, že takto si to asi myslel Peter, že? Ja si myslím, že nie. Myslel to tak, že áno. OK, tak odpoveď je, že áno. Tak dobre, tak sme sa pochopili správne. No, keďže máme presne 10 hodín a my musíme byť, že do hodiny vždy vybavení, lebo inak YouTube naše videá odmieta, tak vám veľmi pekne ďakujeme za váš čas a verím, že sa vidíme a počujeme pri ďalšom z našich webinárov. Pekný deň prajeme ešte. Dovidenia. Pekný deň.